Očkovanie nás už stáročia chráni pred množstvom chorôb. Dôverujem odborníkom a preto vakcínu aj dnes považujem za jedinú cestu, ako poraziť vírus a vrátiť naše životy do normálu. Verím, že každý dostane šancu sa zaočkovať, aby sme znova mohli žiť bez obmedzení. Napriek svojmu veku by som si ešte chcela požiť niekoľko rôčkov v kruhu svojich najbližších, v zdraví a v pohode. A som presvedčená o tom, že zaočkovanie je tou správnou formou, aby sa mi tento sen vyplnil. Prežívame náročný čas COVID-epidémie. Vyčerpaní lekári, zdravotné sestry, personál robia, čo môžu, za čo im patrí veľká chvála a vďaka. A vďaka očkovaniu verím, že táto ťažká doba pominie čoskoro. Neviem, kedy to bude a kam to bude. Viem však, že keď príde na mňa rád, tak sa nechám s dôverou zaočkovať, aby som ochránil seba i ľudí vo svojom okolí pred covidom. Je overené, že predchádzať chorobám je ľahšie, úspešnejšie aj lacnejšie, ako ich liečiť. Ja už mám prvú dávku a do konca januára budem imunný. Chránim nielen seba, ale aj moju rodinu, pacientov a študentov. A ja verím, že vakcína v súčasnosti predstavuje najlepšie riešenie, ako sa vysporiadať s koronou, a preto sa dám zaočkovať hneď, ako prídem na rad. Vakcína je vzdelanie. Pandémia COVID-19 nám všetkým zasiahla do životov. Týka sa to aj nás športovcov. Aj my by sme radi trénovali a pretekali bez obmedzení, prinášali vám radosť. A pritom sme tak blízko. Stačí naozaj málo, stačí sa zaočkovať, túto pandémiu môžeme poraziť.